Ak by ste chceli veľmi rýchlo pochopiť podstatu Volkswagenu Tayron, tak si predstavte Volkswagen Tiguan, ktorý je zhruba o 25 cm dlhší. Čo je zhruba toľkoto? No a ak by ste tu chceli prestať pozerať naše video, tak by ste prišli o tieto zábery. Napokon Tayron je priamym konkurentom Kodiaqu a to nás hneď dostáva do prvej kontroverzie. Ktorý z tých dvoch modelov je krajší? Úprimne neviem a nechávam to na vás, ale rozhodne viem, ktorý z týchto dvoch modelov je lacnejší. Základná cena Volkswagenu Tayron je veľmi príjemných 39 990 €. Na druhej strane Škoda Kodiaq stojí 40 460 €. A to je prvé malé víťazstvo v tomto internom koncernovom dueli v prospech Volkswagenu Tayron. Napokon Volkswagen Tayron je druhou generáciou Tiguanu Allspace, ktorý bol síce úspešný, ale nepovšimnutý. A práve preto si Volkswagen pre druhú generáciu odskočil s inšpiráciou pre označenie modelu do Číny, kde sa Tayron vyrába už od roku 2018. A právo na identitu znamená, že v tomto prípade sa nejedná iba o predĺženie zadnej časti, ale z optického hľadiska dizajnéri prepracovali predný blatník, prednú kapotu, spolu s vnútornými zadnými blatníkmi, zadný vonkajší blatník, strešný panel, predné aj zadné dvere a dokonca aj samotné piaté dvere. Práve preto označiť Tayron iba za predĺžený Tiguan by bola v tomto prípade chyba. Je to v prvom rade perfektné rodinné SUV, ktoré by podľa môjho názoru malo pravidelne jazdiť po polných cestách. Lebo priznajme si, presne potom ste ako 5-ročný chlapec túžili. Proste prehnať teréniak po polnej ceste a užiť si trošku dobrodružstva, hoci aj cestou do roboty. Veľkostne sa Volkswagen Tayron zaradil presne medzi Tiguan a vlajkovú loď Volkswagen Touareg. Je to Volkswagen a to znamená, že z dizajnerského hľadiska ide o veľmi príjemný konzervativizmus. Tu pred nami stojí verzia Airline, čo naznačuje športovejší charakter voči tej štandardnej verzii. Vpredu máte veľký športový nárazník, nechybajú ani 20-palcové disky s označením Leeds, no a vzadu identifikujete veľký spoiler aj s bočnou ochranou. Dizajn však ani zďaleka nenaznačuje množstvo úsilia, ktoré konštruktéri venovali optimalizácii aerodynamiky. V prednom nárazníku nájdete nasávacie otvory, ktoré vytvárajú vankúš okolo predných kolies. Optimalizovaný bol tvar spätných zrkadiel, takisto aj zadný spoiler sa podieľa na tom, že výsledná hodnota aerodynamického odporu je 0,28, čo je úctyhodná hodnota, ak si uvedomíte, aký veľký Volkswagen Tayron vlastne je. No a ak už sme pri tom porovnaní s Tiguanom, tak voči nemu je milimetrovo o 253 mm dlhší, má o 107 mm dlhší rázvor osí kolies a v batožinovom priestore pribudlo nie menej ako 198 litrov. Koncepcia ovládania interiéru sa nemení. Na palubnej doske dominuje obrovský 15-palcový monitor a v tomto smere ho vieme označiť aj za praktický a najmä kvalitne spracovaný. Je to najmä zásluha tohto vynikajúceho volantu, ktorý má klasické tlačidlá. Volkswagen sa konečne rozlúčil s odporovými ovládacími plôžkami, ktoré boli jednoducho nepraktické. Na stredovej konzole nechýba otočný ovládač, ktorým ovládate nielen hlasitosť audiosústavy, ale môžete ním prepínať jazdné režimy a takisto náladové podsvietenie.
A to je praktické. Rovnako ako tieto podsvietené dotykové plôžky na tomto 15-palcovom infotainmente, ktorý je mimochodom veľmi prehľadný a intuitívne ovládaný. Na druhej strane musím povedať, že v prípade, že chcete zmeniť intenzitu ventilácie, prípadne smer prúdenia vzduchu, tak sa v rámci tohto systému stále musíte preklikávať do submenu. Pochváliť musím aj virtuálny kokpit. Uhlopriečka je 12,9 palcov a v rámci zobrazení máte k dispozícii absolútne všetky. To znamená, nechýba klasické rozdelenie na otáčkomer, rýchlomer. V prípade, že si chcete zajazdiť športovo, môžete otáčkomer umiestniť do stredu. No a samozrejme nechýba ani zobrazenie navigácie, ale tá je vynikajúco zobrazená aj na tomto head-up displeji. Oceňujem dizajn a aj funkčnosť týchto nádherných sedadiel v rámci Airline, ktoré sa síce nastavujú manuálne, na druhej strane tu nechýba masážna funkcia. To, čo vás na interiéri osloví najviac, je toto nádherné obloženie, nazvime to semiš, prípadne Alcantara. Tu je vidieť, že Volkswagen si v tomto prípade na vypracovanie interiéru a zároveň obloženia dverí dal extrémne záležať. A praktické riešenia nechýbajú ani vzadu. Napríklad v tejto lakťovej opierke sú nielen držiaky na nápoje, ale zároveň si tu môžete položiť tablet a vzhľadom na to, že túto opierku si viete smerovo nastaviť, tak pokojne si môžete počas jazdy vy alebo človek sediaci vpravo pozerať film, prípadne riešiť nejaké excelovské tabulky, ktoré vám poslali z roboty. Ale to, čo je najviac impozantné, je priestor na nohy. Nie len, že si nohy máte kam odložiť, ale pokojne si ich viete posunúť aj pod sedadlo a to zase nie je všetko. V prípade, že toľkoto priestoru nepotrebujete, môžete tieto sedadlá pokojne posunúť dopredu a získať tak extra 40 litrov batožinového priestoru. Celkový objem batožinového priestoru s oboma sedadlami posunutými absolútne vpred je až neuveriteľných 890 litrov. No a v prípade, že ste sa rozhodli pre 7-miestnu verziu Volkswagenu Tayron a máte vyklopené aj sedadlá v 3. rade, tak stále ostáva k dispozícii 345 litrov využiteľného batožinového priestoru. A ak sa pýtate na maximálnu prepravnú kapacitu, tak v prípade, že tieto sedadlá sklopíte, tak máte k dispozícii 1905 litrov. No ale nemusí to stačiť každému. Práve preto je tu aj ťažné zariadenie a maximálna hmotnosť brzdeného prívesu je 2,3 tony. Počujete ten zvuk? Pod kapotou je pravoslávny 2-litrový naftový motor. V tomto prípade s maximálnym výkonom 142 kW, čo je 193 koní. Zrýchlenie z 0 na 100 km za hodinu prebehne za rovných 8 sekúnd, čo je mimoriadne slušná hodnota. A maximálna rýchlosť na úrovni 223 km za hodinu vás láka k tomu, aby ste podporovali náš štát v dobudovaní diaľnice až do Košíc. Priemerná spotreba sa nám po odjazdení tohto testu ustálila na 7,1 litrov nafty na 100 km. Zároveň však musím podotknúť to, že ide o surový motor, to znamená, že celkovo má toto auto najazdených zhruba 1300 km. Verím tomu, že po najazdení niekoľkých desiatok tisíc kilometrov bude spotreba ešte nižšia. Samozrejme, v prípade, že sa budete ponáhľať, tak tá spotreba bude stúpať. Na druhej strane, nad 9,5 litra nafty na 100 km sme sa v žiadnom prípade nedostali. V rámci príplatkového vybavenia si môžete zvoliť adaptívny podvozok DCC Pro, ktorý si v podstate môžete nastaviť buď do komfortu alebo sportu. Ale zaujímavosťou je fakt, že ani jedna z týchto polôch nie je konečná. Športový podvozok ide ešte ďalej pritvrdiť. No a v prípade, že vám to komfortné nastavenie nestačí, tak samozrejme z tlmenia dokážete ubrať. A podobne v rámci režimu individuál si môžete nastavovať aj ostatné parametre, ako napríklad pohon všetkých 4 kolies, riadenie alebo prípadne funkciu adaptívneho tempomatu. Pochváliť musím aj LED Matrixové svetlomety, ktoré najmä v nočnej premávke fungujú mimoriadne dobre a ak máte možnosť priplatiť si ich, tak to vrelo odporúčam. No a v neposlednom rade musím pochváliť riadenie. Nie je zbytočne preposilované, ale zároveň bude vyhovovať aj nežnejšiemu pohlaviu.
Je uhádnutým kompromisom medzi tým športovým a tým mimoriadne mäkkým, preposilovaným riadením. A čo by som dodal na záver? Volkswagen sa podľa môjho názoru vracia tam, kde odjakživa bol, čiže na pole racionálnych, solidne nacenených rodinných aut, ktoré sa veľmi dobre predávajú. Nie nadarmo je aktuálnym bestsellerom Tiguan a Tayron má talent tento úspech ešte znásobiť.